Mana
voláme amen. Tak poď, urobíme zbierku pre Pána. Tak si priprav to, čo máš. A silno pozdvihni. Tak ako sme vedeli dávať na zbytočné marné veci, poďme sa dnes naučiť dávať pre Pána. Amen. A vieš čo? Nerobme biznis s desiatkami. Nedávaj preto, aby ti Pán dával ešte viac. Je to zlé. Vieš prečo dávaj? Dávaj kvôli tomu, že miluješ Pána. Tak ako chudobná vdova dala, a Biblia neopisuje, že jej dal Pán ešte viac. Opisuje iba to, že ona dala. To chce dávať. Chceš dávať? Tak poď so mnou, modli sa. Dávame iba kvôli tomu, že Pán je dobrý. Iba kvôli tomu dávajme. Amen. Halleluja, poď pozdvihni vysoko. Modli sa so mnou, že tieto financie, tieto dary vyšli na správne veci. Takto sa poďme modliť spoločne. Amen. Otče nebeský, ďakujeme Ti, Bože, že Tvoja drahá krv, Pane, ktorá bola vyliata na kríži, Bože, nás, Pane, vykúpila, Pane, Otče, a my nemáme, Pane, ako Ti, Pane, to navrátiť, Pane, ale chceme, Pane, Ti ukázať, Pane, lásku, Pane, ktorú si ukázal voči nám, Otče. Modlím sa v mene Pána Ježiša Krista, aby Tvoj duch, Pane, ktorý je svätý duch, Otče, neskonal, Pane, medzi nás. Aby sme, Pane, dneska dávali skrze lásku, Svätý. Aby sme nevyhľadávali, Pane, verše, Pane, aby sme nevyhľadávali zákonníctvo. Nech vyhľadávame lásku, Pane, ktorá je viac. Ó, Svätý, láska je viac, Svätý. My sme mali zákon aj prorokov, ale nemali sme Teba, Ježiš. Ďakujeme Ti, že si prišiel na túto zem, zomrel si za nás. Žehna, Pane, tieto dary, tieto desiatky mene Ježiša Krista. Ať, Pane, odíde z týchto financií, duch lakomstva, duch čarodejníctva, milosť, čistotu a posvetenie, Svätý. Skrze moc mena Ježiš. Žehname ich rodiny, Pane, nech majú, Bože, prácu, nech majú hojnosť a dostatok. Skrze moc mena Ježiš. Ďakujeme Ti, Svätý. Na slávole. Amen. Slávole do vesmíru.
Môžete si sadnúť, halleluja. Amen, halleluja. Amen. Troška sme skratili chvály kvôli tomu, že pastor potrebuje ísť skôr domov na službu. Má návštevu. Ale dobre, tak ako vieme, že nám dnes pastor Dušan poslúži, tak poďme ho privítať. Amen. Sláva Pánovi. Boh je dobrý, amen. Koľký z vás ste tu kvôli Pánovi dneska? Viete, to je to najúžasnejšie, keď tu chodíš kvôli Bohu. Amen. A ja vidím, že tu je Pán s vami. Maťáš, to je proste srdce, chvály požehnané. Ani u nás také chvály nie sú. Zavidíme vám. Ale verím, že tam, kde je duch Pánov, tam je sloboda. Tam, kde je duch Pánov, tam je sloboda. Halleluja. Sláva Pánovi. Som rád za pozvanie, keď ma pozval pastor Miško, ale on tu dneska nie je vo Francúzsku, to vie. Je vo Francúzsku. Išiel s manželkou služobne a verím, že čoskoro príde a budem vám slúžiť. Halleluja. Tak, poďme sa ešte trošku postaviť, keď môžete ešte trošku. Ja dovolím diakonovi Milanovi spočiť, on sa za mňa pomodlí a požehná. O Svatý Duchu, dnes, Pane Ježiš Kristus, dotkni sa pastora, Pane. Duchu Svatý, príď, Pane, a prehovor ňomu, Pane, aby dnes kázal Božie slovo, Pane, aby sa Duch dotýkal každého Ježiša Krista, Pane, tak dnes zrob zázraky, Pane, Duchu Svatý, Pane. Ja viem, že dnes láska prichádza k nám od Boha. Halleluja! Tak dáme mu slávu mene Ježiš. Amen. Amen. Poďte sa posadiť. Halleluja. Takže keď som sa modlil, čo mám kázať, tak hľadal som Pána a viete, že Duch Svätý je ten, ktorý varí to najlepší obed. Takže už máme po obede telesnom, teraz pôjdeme toho duchovného obeda. A ja verím, že tvoje srdce je dneska nainštalované a nastavené na Ducha Svatého. Takže poďme si otvoriť Ezechiel 28:11. Starý zákon, toto má Starý zákon, knihu Ezechiela proroka, Ezechiel 28, a budem čítať od 11. verša až do 18. Ezechiel 28 a budem čítať od 11. verša až do 18. Koľký z vás chcete počuť tému? Ja by som dneska chcel slúžiť to, čo som slúžil vo Vranove. To bolo asi v Zamutove, ale trošku tam som kázal niečo tak, lebo sú tam ľudia, ktorí chodia tak nejaký rok chodia za Pánom. Tak som tam kázal nejak inakšie, ale tu nie ste rok a nepijete mliečko. Takže vy už ste tu niektorí vidím tu aj nových, nepoznám, ale vás, ktorí poznám už dlhšie roky, tak viem, že nie si malé decko, že si tvrdý chlap, že si žena, ktorá miluje Pána, je bojovnička, ktorá sa postaví aj v búrke a bojuje za svoje manželstvo a bojuje za to, aby sme sa dostali do Božieho kráľovstva. Dneska chcem slúžiť na jednu tému, ktorú som dostal od Pána ešte minulý týždeň a ja vidím aktuálne, keď si pamätáte moje kázanie na konferenciu u pastora Rudy, keď som tam začal rozprávať o tom, aký má byť chlap, aký má byť služobník a vlastne v týchto posledných časoch, ako máme žiť s Pánom.
Viete dobre, bratia a sestry, že nemusíme vás nejak špeciálne vyučovať o tom, aký je Boh, alebo aká je Božia vôľa, lebo každý z vás, skoro každý z vás, vieme, že časy sú zlé. A my vieme, že Pán prichádza, ale on nepríde po cirkev, ktorá je proste plná vrásky, plný klamstva, plný veci tohto sveta. A preto aj Jakub hovorí, že nemilujme svet, ale milujme Pána. A vieš, vo svete sú veci, ktoré nás priťahujú naše tela, jak píše apoštol Pavel, že telo bojuje proti duchu a duch je ten, ktorý bojuje proti telu. Takže navzájom čo robia? Odporujú si. Odporujú. A ja som prijal slovo Pána a verím, že toto ťa dneska tak mocne poznačí a požehná, že cítil som, ako Duch Boží cirkev uzdravuje a oslobodzuje, ale hlavne to, že aby cirkev bola slobodná bázni Božej. Nie je dobré, aby pastor, vedúci, kazateľ, diakon, starší, evangelista, aby cirkev nutil, aby cirkev milovala Boha, aby cirkev bola bázni len preto, lebo pastor to povedal. Nie. Ja sa nebojím preto, že mi to povedal kazateľ. Ja sa bojím Boha len preto, že som ho spoznal. A keď si spoznal, tak ťa nikto nemusí nútiť ani doma, ako žiť s Bohom. Amen. Ja keď teraz vidím na vás, tak je to jednoznačne, že miluješ Boha, že dneska si tu. Keď Ježiš bol ešte trošku, a potom pôjdeme do slova, cítim tak v duchu, mám povzbudiť Pánovi, a keď Ježiš bol na lodi a prišla búrka, a keď ešte neprišla búrka, halleluja, všetko dobre. A jak príde búrka, tak potom sa ukáže vlastne, kto zostal na lodi a kto vyskočil z lode. Amen. Takže nezáleží na tom, že my sme na lodi s Pánom, keď je ešte slnko a je dobre, ale keď príde výchrica, keď príde búrka, tak vtedy sa ukáže, kto zostane v lodi a kto uteče z lodi. A mám pre teba dobrú správu, keď utečeš, skočíš z lode, tak sa utopíš. Prečo? Lebo sú tam veľké búrky. Aj Boží zavrel more. Otvoril more, ale Boh to zavrel. Je to pravda? Zatvoril? Už sa tam nevrátiš. Prečo? Lebo už je tam tma a smrť. Takže dneska by som chcel slúžiť na tému pokorné srdce zná Boha. Nikolič sa cícha. Amen. Silná téma? Pokorné srdce zná Boha. Nikoho nemusím presvedčať, že Boh existuje. Človek, ktorý miluje Pána, má pokorné srdce, on ho zná. A ja si myslím, že tento posledný čas ľudia potrebujú mať ešte viac pokory. Môže mi povieš, pastor, ty máš pokory? Chcem ti povedať, pokora nie je tu na tvári. Pastor, keby si videl, ja tak teraz po vašim, tak. Keby si videl, pastor, on taký cichy, on ani s nikým nehotorí, on je face pokorný. Pastor, keby si Juši videl, jaká ona je pokorná, za ju dáš tam ostane. Ona face pokorná. My tak telesne vidíme na ľudí tak telesne, tak povieme napríklad, poviem teraz na Daniela, Daniel je face pokorný. To je brat Ríša, a tu je ich otec Milan, oni sú zo Zvercovi traja. A ďakujem Bohu za ich celý dom, že celý dom slúžia. A už nejakých 5 alebo 6 rokov sú verní Pánovi, aj keď prišli medzi nimi búrky, aj medzi nás prišli búrky, ale vieš čo? Práve keď príde búrka, tam sa ukáže, ako sa navzájom milujeme. Amen. Keď je slnko, sa láčes. A keď príde búrka, tedy povieš ešte, pastor, milujem ťa. Amen. Takže keď príde búrka, tak to nevádí, to práve preto, aby nás preskúšala, či sa naozaj milujeme. Lebo keď neprichádzajú skúšky búrky, tak potom ako budeš vedieť, že tvoja manželka ťa miluje? Keď si bol s ňou a bolo všetko dobre, sa miláči. A keď prišla hádka, skúška, jak si vedel, že ťa miluje? Jak by si vedel, že ona je tá práva? No práve preto, že ti povedala, ti odpúšťa, on miluje. Amen. A my ideme ďalej. Koľký z vás idete ďalej s Pánom? Idete naozaj s Pánom ďalej? Amen. Čo hovorí Božie slovo? Že ten, kto vytrvá do konca, ten bude spasený. Amen. Poďme do Ezechiela 28, budem čítať od 11. verša. A tam píše toto. Ešte trošku mi daj, prosím vás. Všimajte si v poslednom čase, čo sa robia v cirkvách. Všimajte si. Niekto hovorí toto. Pastor, v našom zbore nie je láska. V našom zbore nie je viera.
našom zbore, čo není? Čo ešte nie je v zbore? Ja som povedal toto v Ranove a poviem to aj tu. Keď takto niekto hovorí, že v zbore nie je láska, tak ja sa teba pýtam a chcem sa spýtať tvojich susedov a hlavne tvojej manželky. Či naozaj je láska v tvojom dome? Keď inde hovoríme, že láska není, tak potom u teba je. U teba musí byť veľká láska. Tak budeš pre kababičín keres, každého žehnáš, s každým chodíš, treba ísť do mesta na benzíne, treba, ja zaplatím a čo nesam. Pári láska. Ale skutočne to nie je pravda. To nie je pravda. Dobre. Ideme na to. Poďme sa pozrieť na Ezechiela 28:11. Píše toto. I stalo sa slovo Hospodinové ku mne a povedal: synu človeka, posvihni truchosprev nad kráľom Tyru a povieš mu: takto hovorí Pán Hospodin. Ty si pečaťou umnenosti a plný múdrosti, dokonalosti, čo do krásy. V Edene v záhrade Božej si bol a všelijaký kameň drahý ťa pokrýval, rubiny, topaz, diant, taršiš, chrozíby, topaz, diamanty, taršiše, onyx, jaspis, zafír a ďalšie zlatá práca tvojich bubnov i tvojich píšťal bola v tebe v deň, ktorý si bol stvorený, boli pripravené. Ty si veľký cherub, zastierajúci, odkedy som ťa dal a bol si Bohom na svetom vrchu a prechádzal si sa medzi ohnivé kamene a bol si dokonalý vo svojich cestách od dňa, ktorý bol stvorený, dokiaľ sa nenašla, počúvaj dobre, nepravosť v tebe. Trošku tu sa zastavíme, potom pôjdeme ďalej. Biblia opisuje, vieme, že teraz rozprávam o Satanovi a je dobre niekedy spomnúť diabla, lebo všetko sa diabla niekedy aj nespomína, jak keby diabol vôbec neexistoval. A viete, čo robíme? Ľudia sú zlí. On je zlý, táto je zlá, pastor, ovinula na čo? Ale vôbec diabla nespomíname v cirkvi. A ja som si všimol v poslednom čase, že ľudia preto odpadávajú od Pána a preto už nemajú takú chuť za Pánom, lebo vychladla láska mnohým. Biblia hovorí, že Matúš 24, že mnohým vychladne láska. A preto vychladne láska, tak niečo tam musí byť nahradené mesto lásky. A keď bude nahradené niečo iné, jak je láska, tak potom prichádza pýcha. A vieš, Boh tu hovorí, Ezechielovi odkrýva tajomstvo vekov, ktorý Boh tvoril nebo, zem a tak ďalej. A potom hovorí o Satanovi ako o kráľovi Týru a hovorí o tom, aký bol úžasný, aký bol krásny, aký bol ten, ktorý chodil medzi ohnivé kamene, ako ten, ktorý znal veci a chválospevy a uctieval Pána, bol asi najväčší cherub a najkrásnejší medzi všetkých cherubov v nebi. A Biblia opisuje a hovorí o tom, že to všetko bolo dobré a bol na svetom vrchu a prechádzal sa medzi ohnivými kamene, ale počúvaj, ale bol si dokonalý vo svojich cestách od dňa, počúvaj kedy, ktorý dokiaľ sa nenašla nepravosť tebe. Takže kedy prišla tá nepravosť človekovi, kedy vstúpi do človeka tá nepravosť, tá nechcenosť, aj keby možno aj nechcel, aj pretože prišlo to do jeho života a prišla do neho čo? Pýcha. A keď vstúpi pýcha do človeka, potom človek sa niekedy, poviem pravdu, sám som s tým bojoval a bojujem ešte, a chcem vám povedať, že niekedy človek aj nevie, čo robí a on si myslí, že to dobré je. Ale pýcha niekedy má svoje cesty, ktoré ťa zavedie na iné miesta, nech tam, kde je pokora. A Božie slovo hovorí, všetko bolo OK, až dovtedy, kým sa nenašla nepravosť v svojom srdci. A nepravosť, my vieme, keď teraz pôjdeme do Matúša 24, že príde aká doba, ktorá bude plný nepravosti, vychladne láska mnohým, jeden druhý budú, čo budú? Zrádzať. Jeden druhý budú zrádzať. Prečo? Lebo vychladla láska. A keď vychladla láska, tak potom v srdci sa musí niečo nahradiť ďalšie. A to je pýcha. A preto, keď človek dostane pýchu, ako dostal Lucifer, svetlonož, teraz sa volá Satan, my teraz voláme Satan, ale predtým sa volal ako? Lucifer. A vieš, Lucifer bol ten, ktorý bol svetlonož, ktorý nosil svetlo,
A Biblia hovorí, že Boh ho nazval aj Bohom s malým B. A prechádzal sa, robil všetko to, čo bolo v Božom srdci, v Edene, v záhrade dokonca. A mne sa páči, že Boh tu odkrýva tajomstva komu? Ezechielovi. Prečo Boh dovolil, aby Ezechiel poznal minulosť, čo sa stalo v Edene? Viete prečo? Lebo Ezechiel mal pokorného ducha. Ezechiel, pravapení, mal pokorného ducha, človek, ktorý miloval Boha, a preto Boh odkrýva tajné veci komu? Služobníkom sa dáva spoznať, ktorí majú pokorné srdce. A preto dneska moja téma sa volá Pokorné srdce zná Boha. A z takýchto pokorných srdci, ti poviem pravdu, bol jeden človek, ktorý sa volá Ezechiel. A Ezechiel spoznáva Božie srdce a minulosť satana, kde bol ten problém, kedy spadol. Poďme ďalej. On hovoril, našla sa nepravosť tebe. Poďme 16. verš. Od množstva tvojich kupcov je tvoje vnútro plné ukrutnosti a zrešil si, preto ťa poškvrním. Počúvaj, čo hovorí Boh. Odpracem ťa z vrchu Božieho, zahubím ťa, zasteriajúci cherubel, odstránim uprostred ohnivých kameňov a počúvaj, a tvoje srdce sa povyšilo i tvoja krása sa skazila, si svojou múdrosťou pre svoju skvelosť na zem ťa hodím a dám ťa pred kráľmi, aby urobili z teba divadlo. Pre množstvo tvojich nepravostí a nespravodlivosťou svojou kupectva poškvrnil si svoje svätyne a preto ťa vyvedem i oheň sprostred teba, ten ťa strávi a obráti ťa na čo? Na popol, na zemi a pred očami všetkých tých, ktorí ťa videli. Bože slovo hovorí, že Boh hovorí, taký si bol krásny, tak si slúžil, všetko si robil, čo bolo dobré. Ale teraz, keď som našiel v tvojom srdci nepravosť, čo hovorí Boh? Povyšilo sa srdce satana. Keď uvidel, ako slúži Bohu, a možno, že všetci anjeli videli, že nikto tam nemohol ísť do toho kruhu, kde je Pán, kde sú kamene ohnivé, že kde je jaspis a tak ďalej. Ale on tam bol. A možno, že tak si hovoril, bye bye, ja som ten najlepší. Ja som vždycky pri ňom, pri Bohu. Mňa volá, aby som ho chválil. Mne dáva proste tú lásku viac než vám. A vieš, Boh to všetko videl. A prišla nepravosť do jeho srdca. A tá nepravosť je povyšené srdce. Poznáte ľudí, ktorí sú povyšeného srdca? Ja ich znám. A vieš, čo robia takíto ľudia? Oni vám ukážu, že milujú Boha. Oni sa budú hrať, že oni naozaj milujú Pána. Ale skutočne ten Boh, koho oni milujú, sú oni sami seba. To sú oni sami seba Bohom. Oni ťa presvedčia, že oni milujú Boha. Milujem ťa, Bože. Ale tým Bohom vlastne oni sú sami ako Satan. On si myslel, že on slúži Bohu. Ale skutočná pravda bola to, že on bol sám sebe Bohom. A preto Boh videl tú nepravosť človekovi, že ty neúctievaš Boha, ale skutočne uctievaš samého seba. Všimnite si, ak niekomu niečo vezmeš, a ten čas, kedy človek vlastne vie, že to je jeho, a keď mu to vezmeš, tak vtedy sa ukáže to srdce, to povýšené srdce, že vlastne toto je moje. Toto je moje. Pozri sa, čo robí pokorný človek. Bože, ak chceš, aby som neslúžil, tak neslúžim. Ak ja by som mal niekomu ubližiť a zraniť ľudí, prosím ťa, Bože, zastav ma. Kto sa takto modlil? Ja som prvý. Ja ti nekážem niečo to, čo ja nežijem. Ja kážem to, čo ja žijem. Ja som povedal doma svojej žene, ak by som mal niekomu, Bože, odpustiť, prosím ťa, zastav ma, aby som nikomu neubližil. Ľudia, ktorí sú pokorného ducha, oni nechcejú ľuďom ubližiť, oni chcú ľudí posvihnúť a požehnať. A ľudia, ktorí majú pichu, tak tí ľudia, poviem takto, ktorí majú pichu, nehovorím teda, že ty máš, hovorím o tom, že to má. Tak im vôbec na iných nezáleží, ako sa bude cítiť. Vôbec im na to nezáleží. Ale jak sa budem cítiť ja? Jak sa iní budú cítiť, mne to je fuk. Ale jak sa budem cítiť ja? Čo robí pokorný človek? Iných pokladá
za hodnejších ako seba. Keď ja vidím niektorých bratov, jak je brat Petrik, ja som s ním začal, dokonca on mi svedčil. A tak ma otravoval, že ma až presvedčil. A vďaka Bohu za neho, a som veľmi rád, že ma neustále otravoval. A ja som ten čas videl, aký bol. Keď pamätám, keď fajčil, pil, hral automaty, to bolo jeho. Proste on bez automaty nebol. Tak jak ako alkoholik bez vína, tak on, môžem takto, Patrik, nenevá sa na mňa dobre. OK. Viem, že to je na slavu Pána, na slavu Boha. A ja viem, jak on vlastne žil. A keď prišiel po mňa prvýkrát a prišiel mi svedčiť o Pánovi, tak som naozaj videl veľkú zmenu do jeho života. Jak mi povedal, poznáš ma, jak som fajčil, hral som automaty a začal mi svedčiť, ja som mu rád počúval. Niekedy som až poslal po neho jedného brata, že poď po Petrika, budeme rozprávať o Bohu. Ale viete, ako sme rozprávali po Bohu? Nie vonku, aby ma nikto nevidel v mojom dome. A viete prečo? Že ten, kto sa hanbí za Boha, je pyšný. Mal som pichu. To ma chápete, teraz rozprávam. Keď si počul prvýkrát evangelium, čo si povedal? Avkade, amáke kody, avarde. Poď sem. Čo? O Bohu, hej. Ale pozri sa, nikto nič, nemôže rozprávať. Ja som bol jeden z nich. A mne sa páči, že Boh odkrýva tu srdce Ezechiela a ukazuje mu minulosť satana, ako Boh ho dal dole. Bratia, sestry, nedovolíme nikdy, aby niekto bol čisto jedna v mojom živote, ale nech to je Pán pánov a kráľ kráľov. Aby on bol to čisto jedna. Amen. Viete, ľudia prečo padajú? Lebo nenasledujú Boha. Nasleduje telo. Človeka. A čo hovorí Boh? Že prekliatý je muž alebo žena, ktorá sa opiera o človeka. Ale požehnaný je ten, ktorý sa opiera o Hospodina. Halelujá. Takže ty sa opierajú o Boha. Pastor, to my sa nemáme opierať o človeka. Ty sa máš oprieť o človeka. Ale vieš kedy? Kedy tvoje srdce patrí Bohu. Lebo Božie slovo takto hovorí, že ten, kto odstupuje od Boha srdcom a opiera sa o človeka, tak ten má problém. Ale ten nemá problém, ktorý sa opiera o človeka. A povie ti toto, požič mi, odnes ma. Chápeš ma? Toto ešte nie je tá cena, že ja dávam Maťaša na prvé miesto, pretože ma odniesie do mesta, požehná ma, dá mi tašku, ja som sa oprel od neho. No na koho som sa mal oprieť, keď on je môj kamarát a moja blízka rodina? Ale hovorím o tom, je prekliatý človek, ktorý odstúpil od srdce od Boha a dal si srdce Maťašovi. To ma chápe. Takže ten je prekliatý a prekliatá žena, ktorá sa opiera o človeka vtedy, keď jeho srdce už nepatrí Bohu. Ale pokiaľ tvoje srdce patrí vždycky Bohu. Niektorí sa tak prekrutili Božie slovo. Ja mám. Halelujá. Poďme, bratia, Jakub 4. Evangelium podľa Jakuba. Poďme teraz do Nového zákona. Evangelium Jakuba, 4. kapitola. A budem čítať od 5. verša. Takže Jakubové evangelium, má evangelium Jakub? Má. A on je Boží muž. Takže Jakub 4 a budem čítať od 5. verša. Jakub 4. kapitola a 5. verš. Alebo či sa snažne nadarmo hovorí písmo, že až po závisť žiada ducha, ktorého spravil príbytok v nás, ale dáva väčšiu milosť, preto hovorí písmo. Boh sa pyšným čo? Protiví, ale pokorným dáva milosť. Podajte sa tedy Bohu a sprotivte sa diablovi a utečie od vás. Tu sa trošku zastavíme a pôjdeme ďalej. Mne sa páči, že apoštol Jakub hovorí, alebo či neviete, že Boh nám dal ducha, že vložil do nás ducha? A keď vložil do nás ducha, a keď vložil Boh do nás svojho ducha, teraz sa ťa pýtam, aký duch prebýva v tebe? Keď je v nás naozaj duch Boží a hovoríme Abba Oče, lebo jedine môžeš povedať duchu, ktorý hovorí Abba Oče, ten, ktorý má Ducha Svatého, a on hovorí, že až po závis hovorí, ja som vám dal ducha, ale Biblia hovorí, že píšnym sa Boh protiví, a čo robí? Pokorným dáva milosť. Takže teraz poviem takto, po svojim.
spadne raz a Boh ho nedvihne. Pokorný spadne 100-krát a Boh ťa pozvihne. Lebo on hovorí, pyšným sa protivím, averlavia penelej. Raz by si spadol a ťa nepozvihne. Ale tí, ktorí sú pokorného ducha, aj keby si spadol na deň 10-krát, Boh ťa 10-krát pozvihne. Viete prečo? Lebo dvaja išli do chrámu na modlitbu. Dvaja išli na modlitbu. A ten prvý, taký elegantný, je mašľa Andremen. Ja hovorím teda, že nemáš nosiť maštu, ja tiež nosím, ale niekedy nechcem. A chcem ti povedať, že ten išiel na modlitbu, Bože, tak si ďakujem, že nie som taký, jak ten Maťaš alebo Rastu. 2-krát do týždňa še postím, že šatky dávam, tak to povedal, že 10 už neplatia. Tak chodil do Nového zákona, tam to uvidíš. 2-krát do týždňa sa postím, 10 dávam. A ďakujem si, že nie som taký, jak oni zo Fišára. A ten prišiel ďalší. O Bože, sláva tu kedela. Pane, prosím ťa, nie som hodný ani sa pozrieť hore, ale odpust mi! Odpust! Čo robí pastor, pokorný človek? Viete, čo robia pokorní ľudia? Nemajú mysli iné dediny, iných ľudí. A nehovoria, akí sú zlí. Odkryjeme dneska pichu? Odkryjeme? Ľudia nikdy nehovoria pokorní, jak sú zlí. Ty, ten je taký zlý, taký. Lebo ten človek prišiel do chrámu a nepovedal, Bože, ja viem, že ma ten ohovoral ten prvý, ale ja mu odpúšťam. Ale vieš čo? Príjmi moju modlitbu, odpust mi. Nepovedal tak. Ako povedal, Bože, odpust mňa hriešňam. Vieš, čo robí pokorný človek? Aj keď spadne s tým, ktorý urobil hriech. A nepovie toto, čo povedal Adam. Pane, ženu, ktorú ty si mi dal, ona má svetla. Čo robíme my, kresťania? Pastor, no, prepáč, ale on mi tak zrobil, že som išiel proti tebe. Nový Adam. Nové Adamové. Miesto toho, že by sme rodili duchovných, to rodíme telesných. Môžem tak kázať? Nové Adamové. Pane, ženu, ktorú ty si mi dal, ešte Boha obviňuje. Jak to, že Adam mal pichu v nebi? No a Lucifer co nemal? Satan nemal? Že Boh povedal, všetko bolo dobre. A to vtedy, keď tvoje srdce sa nepovyšilo. Viete čo, bratia a sestry? Neviem, prečo takto kážem, ale takto vnímam duchu. Potrebujeme jeden druhému umyť nohy. A to nie tak telesne, že zoberiem teraz lavor a umyjem Rastovi nohy, alebo Maťašovi, alebo bratovi. A všetci povedia, more pro pastor skutočne na nečo, ale keď zjelo, jak on umýval nohy. Dneska také moderné. Nehovorím, že to je špatné, preukazujem aj v cirkvi, ukážem, ale niečo vám poviem. Ale ak nevieme odpustiť, tak ani neumývaj mi nohy. Ak sa za mňa, Maťaš, nemodlíš, tak nechcem, aby si mi umyl nohy. Lebo čo z toho, že pre všetkými mi umyješ nohy? A kedy si sa naposledy za mňa modlil? Haló? Pastor, tak cítim, že mám ti umyť nohy. Dobre. A ešte skôr mi, než mi umyješ nohy. Ja sa chcem spýtať, kedy si sa za mňa naposledy modlil? Tak pred ľuďmi sa ukazujeme, že umyjem ti nohy. Pastor, ja ti musím umyť nohy. Dobre, a modlil si sa za mňa, dajme tomu 2 mesiace dozadu? Nie, to radšej neumývaj. Radšej nie. A čo hovorí Jakub? Podajte sa Bohu, sprotivte sa ďalkovi. Videl si niekedy človeka, ktorý je tak protivný, že hovorí, nechcem ťa ani vidieť? Presne takto hovorí Boh na ďabla. Tak, aby ste sa sprotivili ďablovi. Averlovia manipulista. Nevšimaj si ďabla. A potom hovorí Boh, hovorí takéto slovo. Počúvaj dobre.
Podajte sa Bohu. Zoprite sa diablovi a diabol od vás utečie. Viete, kde robia kresťania chybu? Robia toto tu. Že Bohu sa nepodávajú, ale idú nakopať diabla. Pejte. Ježiš, choď preč, diable, kopu. A Boh hovorí, hej, vráť sa späť. Nefunguje. Vráť sa späť. Najprv sa pokor. Podaj sa mi. A potom budeš víťaziť. Až takto budeme víťaziť. Ale videli ste Supermanov? To poznal Superman film. Spider-Man. Som mi iba krúpal Spider-Man. Videli ste tedy Supermana, že mal tam 5 ľudí, že dvihli auto? Boli tam pijati, čo bol tam sám? Sám tam bol? A videli ste cirkvi Supermanov? Ktorí hovorí, ja to dám, ja to zvládnem, ja to urobím. A chcem ti povedať, že cirkvi by nemali byť Supermania, ale služobníci Boží, ktorí milujú Pána, ktorí hovoria, my bez teba neideme nikde. Pastor, kde ide, že idem s tebou? Ja bez teba neidem nikde. Prečo? V jednote je sila. V jednote je sila. Amen. Halleluja. V jednote je sila. Poďme na 8. verš. Približte sa k Bohu a On sa približí k vám. A počúvajte teraz také silné slovo. Umyjte si ruky, hriešnici. Očistite srdce, vy, ktorí ste dvojitej mysle. Ponížiť sa pred ľuďmi nie je problém. Aby každý videl, joj, sa vojno pokornú. Aký je pokorná? Joj, aká ona pokorná. Ona ju ubližila, ona forize ku nej. Odpúšť mi. Ale skutočne sa ponížiť pred ľuďmi vtedy, kedy vlastne to, čo robíš, a je pred Bohom cenné, ale pred ľuďmi to takto nevyzerá. A ty sa ponížiš. Nie preto, že tam sú ľudia, ale preto, že tam je Boh. A v cirkvi je Boh, tak prečo by som tu mal povedať niečo zlé, ak Boh je tu v cirkvi? Počúvaj ma. Ak doma nevieš sa zdržavať, tak sa nebude zdržavať ani cirkvi. Keď doma nemáš problém zahrešiť, tak zahrešíš v cirkvi. Prečo? Však my hovoríme tak od Landre Mandre, aj doma, aj v cirkvi. Jak to je možné, že v cirkvi povieš, čo chceš, a doma nechceš povedať, čo chceš? Tak keď hrešíš doma, tak hrešíš potom aj v cirkvi. Je to pravda? Ja som povedal jednému bratovi tak, lebo on mi povedal tak. Povedal, pastor, mne sa nepáči to. Dobre. A čo si s tým urobil? To nič. Ja som povedal jedno slovo. Ak ty na modlitbách toto nevieš priniesť pred Bohom a nevieš to vymodliť, tak potom nerieš to cirkvi, lebo to nič z toho nebude. Ale ak ty doma ho vezmeš na modlitbu a ty sa za toho človeka modlíš, ktorý je slabý, ktorý bojuje s pýchou a s egom a ty sa za neho modlíš, neodsudzujeme, ale modlíme sa za nich. Prečo? Čo predsa aj oni sú ľudia, ktorí nie sú supermania, každý môžeme spadnúť. Možno, že teraz niekto spadol a nie je tu, ale možno, že 2 týždne možno, že spadneme my, nevieme. A preto, ak hovorí Božie slovo, a vy, ktorí stojíte, tak stojíte kvôli milosti. Nestojíme preto, že sme nejaký super, ale stojíme kvôli tomu, pravapení, že to je to Božia milosť. Nie je to naša zásluha, že tu kážeme, že tu slúžime, pravapení, ale kvôli tomu, že je to Božia milosť. Aj dneska boli poženané chvály, ale kvôli čomu? Že máte, že nejaký že ten, ktorý vyniká, alebo raz to nie. Je to, bratia, kvôli tomu, lebo je to Božia milosť. Boh im to dal na srdce, Boh mu dal hlas, Boh mu dal cene, aby chválil Boha, ale kvôli tomu, že miluje Pána. Amen. A ja si myslím, že Boh, keď niekoho napomína, tak nie preto, že ťa nenávidí. Ale keď ťa niekto napomína, a to je skrze Ducha Svätého, tak preto, lebo ťa miluje. Tak keď ja budem vidieť, že niekto má tu nejakú hrčku červenú, alebo takú už bielu, a poviem, to nemá. No taký sa on už sám pomôcť, hej? Nedal si náhodou Boh brata. Nehovorí Bože slovo, že vy navzájom si vyznávate hriechy? A viete, toto takto robia? To sú pokorní mužovia, pokorné ženy.
Dneska Božie slovo polovičné evangelium. Nie je problém slúžiť. Ale celé Božie evangelium málo kto slúži. A keď Božie slovo hovorí, bratia, vyznávajte si hriechy navzájom, aby ste boli uzdravení. Môžem trošku tak povedať na kazateľov niečo? Ja som povedal to aj z spisky a poviem to aj tu. Málo ktorý služovník prišiel a povedal toto, modli sa za mňa. Modli sa za mňa. Nie. A ešte tak, diakona. Nepovie diakon, poď modli sa za mňa. Keby prišiel pastor, tak je. Ale keď tu je diakon, pícha. A potom ideš do Božieho slova a hľadaš. Bože, daj mi zjavenie. Môžem tak kazať, nedíva sa na mňa. Ja kažem tak, je v Obranove. Ja som tu doma. Som tu doma? Keby som vás nemal rád, tak tu neprídem, ale pretože vás mám rád. Nie preto, že Miško mi povedal, pretože ja poznám tu ľudia, mám vás rád. A úprimne ti hovorím, nehrajme sa na služobníkov, my buďme služobníci. Lebo keď sa budeš len hrať na služobníka, tak padneš. Ale keď si služobník, aj keby ťa niekto nedal do služby, aj keby si tam bol vzadu, ale pretože miluješ Boha, tak tu sedíš. Nie preto, že chcem slúžiť, pretože tu milujem Boha. Ak ľudia hovoria, Bože, ja ťa milujem, tak verím tomu, že Boh toho pokorného tam vzadu, niekde tam vzadu, Boh ťa aj tam vyťahne. Aj keby ťa pastor nevyťahol, ale Boh ťa vezme. Jozef bol v takej temnote. Že Boh ho vybral z temnoty a dal ho hore a počúvať, čo z neho urobil najmocnejšieho druhého muža po faraónovi. A viete prečo? Lebo Jozef bol pokorného ducha. A keď sú ľudia pokorného ducha, tak Boh nemá problém s takým človekom pracovať. Aj keď nevie kázať, aj keď nevie spievať, aj keď nevie robiť nič. Ale pretože je verný a pokorný, tak Boh si ťa použije. Kedy, pastor? Právny čas. Pravý čas ťa Boh požehná. Čo to znamená približiť sa k Bohu a umýte si ruky, hrešnici, očistite srdca, vy dvojité mysle. Viete čo, neviem, koľko mám čas, ešte mám. Človek, ktorý má dvojitú myseľ, nie je stály človek. Lebo dvojitá myseľ znamená, že stojíš i na skale, i na piesku. Človek staviteľ, ktorý stával na piesku a potom je tu ďalší staviteľ, ktorý stával na skále. Ale človek, ktorý má dvojitú myseľ, tak to je toto tu. To je tento príbeh Matúš 6. Že to je dvojitá myseľ, že vlastne stojíš aj na piesku, aj na skale. Keď treba, tak si silný. Keď treba, tak si slabý. Keď treba byť pyšný, si pyšný. Keď treba byť pokorný, si pokorný. Aj toto Boh nehovorí, aby sme boli raz pyšní, raz pokorní, raz silní, raz slabí, raz veriaci, raz neveriaci, raz taký veriaci, že mám vieru a potom už nemám vieru. Príde skúška do mojho života, pochorenie to, už sa cítiš taký sklamaný, keď si bol na piesku. A preto Boh hovorí, že pyšný sa protivím, ale pokorný dáva milosť. A pýcha môže byť aj to, že ty veríš Boha, veril si na zázraky a už si prestal veriť na zázraky. Už si prestal veriť na to, že ľudia sa obratia, že moja dedina sa obratí, moja rodina sa obratia. Ale preto, že človek, ktorý má pokorného ducha, on vie, že Bože, ja viem, že sa budem modliť za nich, aj keď prišli, Pane, len jeden. Aj za toho ďakujem. Vieš, čo robia pokorní ľudia? Oni ďakujú za všetko, čo majú. A aj pyšný človek nie je vďačný za nič. Aj keby sme tu prinesli, neviem, akého pastora, akú budovu sme urobili, ale proste človek, ktorý má pýchu, tak mu urobí, no a čo, tak prišli, to čo? A človek, ktorý je pokorný, čo robí? Ďakujem, Bože. Ďakujem za toho brata, za túto sestru. A možno, že nie sú nejakí perfektní, ale pretože sú tu, tak ťa Boh miluje. Už keď si tu sadol, už tak slúžiš Bohu. Prečo? Ja počúvaj Božie slovo. Amen. Halelúja. Prečítam ešte 9. 10. verš. Bedárťa, žalte a plačte, váš smiech nech sa obráti na žal a radosť na zronenie i ponižte sa pred tvárou Pánovou a povýši vás. Nehovorte zlé druh na druha, na brata, ale ten, kto hovorí zle na brata, alebo súdi svojho brata, hovorí proti komu? Proti zákonu a súdi zákon. Jestli súdiš zákon, nie si činiteľom zákona, ale si sudca.
A čo hovorí Boh? Nesúď brata, lebo ak súdiš brata, tak potom prestupujeme zákon. A keď prestúpiš zákon, tak potom má právo Boh súdiť i teba. A čo hovorí Božie slovo? Ako mierou meráš, takou merou ti bude namerané. Pastor, on urobil zle, on zrešil. To je jeho problém. Ty buď ten, ktorý sa za neho modlí, žehná a ne aby si súdil. Lebo pokorný človek neodsudzuje. Raz Ježiš prišiel medzi nejakými farizejmi a priniesol tam ženu a tá žena cudzoložila a vieme dobre tento príbeh. A on tam, Pane, táto žena bola prisknutá pri cudzolstve a nemohli povedať, že nie. Ale Ježiš sa obrátil a povedal, to je z vás bez hriechu. Nechoďte prvý kameň. A vieš, čo robili? Vstúpili do svojho srdca. Môže ten farizej, čo tam stal s kameňom, možno, že ráno sa nemodlil. Ten mal neodpustené s manželkou, ten prestal dávať desiatky a možno, že v srdci sa povedali, nehaďeme, preto, lebo my sami máme problémy. Takže, bratia a sestry, pokorný človek neodsudzuje. Poďme si ešte otvoriť posledný verš a to je Lukáš 17:7. Môžeš Maťáš ma sprevázať. Lukáš 17:7. A mne sa páči tento úžasný verš. Lukáš 17:7 a píše toto. To z vás, kto má sluhu, ktorý orie alebo pastie, povie mu hneď, návrat sa na pole, podsadni si za stôl. Alebo či mu nepovie, prihotov mi večeru, opása, obsluhuj ma a sa najem a napijem, potom budeš jesť ty a pí. Či ja zdá, ďakujem tomu sluhovi, že urobil to, čo mal urobiť. Nezdá sa mi, tak aj vy, keď učiníte všetko, čo vám bolo nariadenie, povedzte, som neužitočný sluha. To, čo mi bolo povinné, tak som to učinil. Povedz so mnou amen. Ježiš tu hovorí svojim učeníkom a dáva im takýto dôraz a hovorí, že ak jeden bohatý človek mal sluhu a ten bohatý človek chcel jesť pri stole a ten človek mal svojho sluhu, ktorý robil na poli a teraz sa vráca z toho poľa a ten majiteľ alebo ten správca chce jesť večeru. Tak hovorí Ježiš, že ten, ktorý prišiel z poľa, má si zobrať, opasať sa s nejakou zastierou, pripraviť pánovi večeru, dať pánovi večeru, nech sa naje jeho pán, až potom mu povedal, až potom, keď sa ja najem a napijem, potom si môžeš urobiť večeru i ty. A preto Ježiš takto zdôrazňuje učeníkov, keď tu bol ešte na zemi a dával to do učeníkov, hovorí, hej, že sluha nie je väčší ako jeho pán. Ak Ježiš bol obsluhovaný, a to nielen kvôli tomu, že on to chcel, ale Biblia hovorí, že ja som neprišiel, aby mne slúžili, ale ja som prišiel, aby ja som vám slúžil. Takže služobník, ktorý je v službe, nemal by chodiť pyšný. Že ja som služobník, ja som diakon, ja som pastor, ja som prokurátor, ja som profesor. Služba z teba nerobí, by som povedal, duchovného, ale služba z teba robí sluhu, ktorý obsluhuje. Dneska nová moda. Keď nie si pastor, diakon, starší, tak nie si zbore nič. Prosím vás, vy, ktorí takto zmyšľate a nie ste diakoni, pastori, chcem vám povedať, vy ste väčší, kvalitnejší, lepší, než sme my, ktorí slúžime Bohu. A si myslíš, že oni sú tí najlepší, tak to je klamstvo. Niečo vám poviem. Duchovnosť nejde hore, duchovnosť ide dole. Čím viacej sa pokoríš, čím viacej ideš hore. Niekto si myslí tak, keď budem ja pastor diakon, tak kápu sa chodí. Nikomu, ten sem tam podal ruku, im taký, co ich znám, a taký nie, tak nepodal ruku. A s nimi nemám nic. Ty si myslíš, že takto Boh pracuje s človekom? Keď Božie slovo hovorí,
Ešte keď mi dovolíš, nemusíš tam ísť, ale Marek 10, ešte trošku vydrž so mnou. A mne sa páči, čo hovorí Ježiš tu. Niečo iné. A Marekovi 10 hovorí také silné slovo 42. Marek 10, 42. Ale Ježiš privolal si a povedal im, viete, že tí, ktorí zdajú sa mi vládnuť nad národami a panujú nad národami, veľkí prechádzajú nad nimi moc? Nie je to tak medzi vami, ale ktokoľvek by chcel byť medzi vami veľký, nech je vašim sluhom. Ten, kto by chcel byť medzi vami najväčší, nech je vašim sluhom. A čo robí sluha? To, čo mu povie Pán. A niekedy my sa nazývame, my sme služobníci Boží. Sme? Sme služobníci Boží, keď ti Boh povie, choď tam. A možno pôjdeš sám, vezmeš na benzín a pôjdeš niekde. A možno to bude taká obyčajná osada, veľmi čoro chudobný. A Boh ti povie, choď tam a požehnaj ho, modli sa za ňoho a poboskaj ho. Viete, v cirkvi slúžiť nie je problém. Ale slúžiť vonku, tam, kde ťa nikto nevidí. A možno, že tam ideš do domu a tam je Marík, môže rozbité okna, môže tam je ty. A Boh povie, jedz a pí. Sadni si, jedz a pí. Ak si hovoríš, že si sluha, tak ty nie si sluha v cirkvi, ty si sluha pre všetkých. I vonku. Nielen v cirkvi som služobník. Som aj vonku. A možno, že niektorí z vás ani vás nikto nevidí, jak slúžite ľuďom. A možno, že vás nikto ani nevidel. A chcem ti povedať, tvoja odmena tá neminie tam, kde si robil prácu. A možno to nebolo v cirkvi, možno to bolo vonku. Možno si niekoho odnesol, niekomu si kúpil tašku, alebo niečo si urobil. A už toto je tá cena, tá hodnota nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi. Halleluja! Ježiš tu vystupuje o dvoch bratov, ktorí sa hádali pre svoj majetok. A Ježiš im povedal, ľudia vo svete, králi a mocnári pánujú nad národami. Máte tu primátora, je tak? A všade mali primátorky. Oni vládnu nad ľuďmi. Oni keď ti povia toto, tak je toto. Keď nie, tak nie. A chcem ti povedať, že Pán Ježiš hovorí, ale toto nech nebude medzi vami, bratia. Aby niekto z vás tu panoval. Hoci sme pastor, starší diakon, to ešte neznamená, že my máme vládnuť nad vami. Dokonca apoštol Peter to hovorí, 2. Petrova, hovorí také slovo, páste moje stado. Nie aby ste panovali nad stadom, ale ochotným srdcom slúžite im. Ja keď niekomu poviem s bratom, že choď tam a urob to, tak to nie je kvôli tomu, že ja som mu to prikázal, ale preto, že my navzájom tvoríme cirkev. Že to nie je tak, že od rozkazu do príkazu, ale je to láska. Láska. Keď niekomu poviem, urob to, tak ten človek musí vedieť, že on mi to povedal láskou. Mám to urobiť. A nie preto, že mi to prikázal. Je to láska. Čo robí pokora? Robí všetko ochotne. A počúvaj, aj keď mi nič nedáš, aj tak budem slúžiť. Aj tak pôjdem tam, aj tak popratám, aj tak upracujem, aj tak odnesem. Prečo? Pokora nič nečaká. Viete, čo robí picha? Koľko mi dáš? A budem jem to? Ak nie, tak odídem v cirkvi. Dvere sú otvorené? Dobre, nechaj tak, bratu Igor. Keby niekto chcel odísť, tak... Pokora nič nečaká. Ale pravý čas. Boh sa pyšným protiví, ale pokorných dvíha. Pokorných dvíha. Nemusíš robiť nič. Nemusíš robiť nič, aby ťa niekto povyšil. Keď ťa povyší človek, je to márnosť. Je to pravda? Ale keď ťa povyší Boh. A mne sa páči, že Boh povedal, Satan, videl si mojho služobníka Joba? Videl si ho? Videli ste ho? A Satan povedal, áno, videl som ho, ale vieš čo? Ale tvoja ruka je na ňom, odiď od neho a nechaj ma. Hej, dobre. Tak ty si myslíš, že keď ja som s ním, tak bude verný, aj keď nebudem s ním, aj tak je verný. A nemusím mu prikázať, aby ma miloval, aby bol verný až do konca. A povedal Satanovi, choď, siahni na neho, a na jeho živote. Viete, čo sa stalo? On zostal do konca verný. Až do konca. Dokonca jeho vlastná žena povedala, more, rúhaj sa, zomri. A
vieš čo povedal? Ženo bláznivá, ty lidi! Machoľarma! Miluje svojho Boha. Nemôžem zrešiť prečo, lebo ja ho milujem. A jeho oči hľadia na môj život. A preto Job povedal, nezrešil hrob. Zrešil Job? Nezrešil. Viete čo? Nám len niekto servítku nedal. Servítku. Ima rušil sa. Na ňoho prišli vredy. A my keď servítka Darko, Dušanovský nám podala Darko a ma še rušil. Servítku niekomu nedal, že sa hnevajú v cirkvi. Job dostal také rány. A vieš čo povedal? Bože, aj tak ťa milujem. Mne sa páči slovo od Lukáša 9. A hovorí toto tu. Aj keby som získal celý svet, ale svoju dušu by som stratil. Nie som nič. Môžem získať veľké pozície, môžem mať sálu za 5000 ľudí. Ale čo z toho, že tvoj život s Bohom není? Radšej zostanem tam vzadu pokorne, budem sa modliť za bratov, tu budem žehnať. Maťaš, ty ani nevieš, že ráno bratia za teba tu stáli, modlili sa, žehnali ti, aj Laďovi, aj bratovi Rastovi, aby ste chválili celým srdcom svojho Boha. A môže tam vzadu bola nejaká modlitba, Bože, prosím ťa, za jedného hrešníka, Pane, dnes. A vieš čo? To, čo hovorí písmo, citujem písmo, to, čo nie je možné u ľudí, u Boha je to všetko možné. Je sláva len do vesky. Haleluja! To, čo nie je možné u ľudí, u Boha je všetko možné. Ešte niečo poviem a končím. Bože, len také silné slovo. Pástor, ty si povedal, že nás budeš pozbudiť. To je najlepšie pozbudenie. Spoznaj pravdu a nech ťa pravda oslobodí. Ak sa kresťan nevie priznať si chybu, lebo v srdci je väčšia pýcha ako pokora. Ak si nevieš priznať chybu a si kresťanka, si kresťan, tak v tvojom srdci je väčšia pýcha, než je pokora. Všetko kaperám? Lebo človek aj keby chcel, ale tá pýcha mu nedovolí. Máča, čo ti poviem, možno, že to je tvoja chyba. Pán Ježiš, keď tam bol pri Pilatovi a zbičovali ho, a Biblia hovorí, že zobrali mu korunu trňov a dali ho, zbili ho. A dokonca Biblia hovorí, že ho udreli. A potom povedal, prorokuj to, čo udrel. Prorokuj to, čo udrel. A viete čo? To, čo prežil náš Pán, my z toho ani štipku. A ja už sa zrúcam a padáme. Ježiš povedal, ak nebudete ako deti, neujdete do Božieho kráľovstva. Čo sú to deti? Máme byť ako deti? Nie. Má sa chovať ako dieťa. Ty nie si dieťa, ty si dospelý. Ale Ježiš povedal, buďte ako deti. Čím? Charakterom. Charakterom a postojom. Tu sa deti pobijú, o minútu povie, požiš mi hračku, autičku. Toto chce Ježiš. Aby cirkev nebola pyšná, aby cirkev bola plný pokory, plný lásky, plný milosrdenstva. Keď Pán má prísť do cirkvi a voláme Ježiš, príď, Duchu Svatý, tak on nejde tak. Vieš, ako prichádza Pán? On prichádza tak. Jak žiješ? Chváliš Pána? Nemáš doma nejaký problém? Prečo by som mal ísť tam, keď oni sú tu hlavní? Oni slúžia. Stáďal majú zvúka pokora na vás. Láska nejde stávať. Láska ide stáďal. Pastor, jaký máme byť? No budeš taký istý, jak sú ľudia predo. Ak ja neviem dať lásku, ja môžem byť lásku. Keď ja neviem dať lásku a pokoru, tak nikdy láska a pokora nepríde. Ježiš povedal, buďte ako deti. Ak nebudeme ako cikne čavorom, tak nebudeš do Božieho kráľovstva. A môžeme tu skákať, máš také pomazanie, môžeš až lietať. Ale čo z toho, že odpustiť nevieš? Čo z toho, že milovať neviem? Jeden človek povedal, že 2 roky nerozprával s jedným človekom. A som povedal, more, tak ťa diabol more klamal, ale 2 roky, tak ešte 2 mesiace, tak ešte dobre. 2 roky si nehovoril.
Nehovoril som. A viete čo? Až prišiel do zboru a počul kázeň o pokore, o píche. A vtedy povedal pastor, jak si kázal, zlomilo sa vo mne niečo. A ja som prišiel k tomu človekovi a som mu povedal, odpust mi. A nepovedal, ty si mi toto urobil, toto si mi urobil, toto. Počúvajte, odpustenie takto nerozpráva. Keď povieš komu, ja ti odpúšťam, tak mu nehovoríš, si mi toto urobil, kada magikeda. Nič. Vieš čo robí? Objíma a zabodá. Objíma a zabodá. Ja som povedal jednému bratovi, ktorý fajčil. Povedal som mu tak, bratu, ty si ešte nedal rozvod so cigaretou? Čo vole? Tak som povedal, ešte si cigaretou nedal rozvod? Pozerá na mňa, ešte nie. Tak začne. Začne. Viete, niekedy naozaj máme takýto batoh, jak ľudia chodia na túru, na turistiku, tak majú taký batoh. A niekedy takto kresťania sme si vzali ten batoh z Egypta a ešte vždycky ho nosíme. A čo je to batohu, pastor? Tak. Čo je to? Zo sveta. Puráne to banky. Je tam starý život. Sú tam staré topánky. Môže tam ešte ten starý kabát. A my ten batoh nosíme z Egypta. Ešte sme ho nesundali. Čo je to batohu, pastor? Čo to povie lakomstvo? Nenávisť, žarlivosť, pýcha. A ten batoh ide s náma. Pastor, ja nie. Boh ti žehnaj. Ale sú ľudia, ktorí majú ešte ten batoh. A Pán hovorí, poďte všetci ku mne, ktorí ste lační a preťažení. Ja vám dám večné odpočinutie. A on povedal, ja som krotký a pokorného ducha. A prídeme ku Kristovi naozaj celým srdcom. Neverím, že cirkvi má byť pýcha. Cirkvi má byť láska a pokora. Už nám nestačilo zo sveta, že sme boli pyšní, nikomu si nedal. Ja. Ale teraz prišli sme do cirkvi, nie preto, aby sme sa pozerali na seba ako ten zlý brat a sestra, ale my sme jeden druhému žehnali. Žehnajte, milujte a Boh bude s vama. Zdaj Bohu slavu. Halleluja. Toto som mal dneska na srdci, aby sme sa trošku ešte viac približili k Pánovi, aby sme znali Božie srdce. Matúš 5:8. Blahoslavený muž, blahoslavený, čistého srdca, lebo oni vidia Boha. A ja si myslím, že cirkev máme vidieť Boha. Nie niekde namaľovaného tu, tam, v sebe. A to bez toho. Bože, ja ťa znám. Ja znám Tvoju voľu. Tvoja voľa nie je to, aby som žardel. Tvoja voľa, Pane, nie je to, aby som bol pyšný. Nikto mi nemusí povedať, jak ja mám žiť. Keby moja žena ma diktovala, jak mám žiť, tak potom zložím dole službu. Aby ja som jej mal rozkazovať, jak má ona žiť s Bohom, jaký má vzťah, čítať Bože slovo. Toto nie. Tvoja žena, tvoj muž nie je malé decko. Vieš čo? Niekedy manželské páry sa vychovávajú. Ale niečo ti teraz poviem. My dvaja máme vychovávať deti, nie seba. Pastor, ty keby si videl, co ona robí, modli sa. Nepoukazuj, modli sa, žehnaj. Lebo ja som neprišiel vychovávať svoju ženu na mňa v cirkvi, ani doma. Pastor, nemáme sa napomínaj, ale nevyučuj. Vieš prečo? To je pýcha. Pastor, ona sa nikdy nezmení. A ty si sa zmenil? Zmenil si sa? Ťažké, ale pravdivé. Poďme sa postaviť. Gloria Jesus, bararastu minodel, hašaratu minodel. Ty si svätý, ty si svätý, nikto nie ako ty. Poďme všetci. Ty si svätý, ty si svätý, nikto nie ako ty.
pokorného srdca. Môže si niekoho nájsť, otoč sa na neho a modli sa a hovoríš, Bože, ja milujem svojho brata, daj nám pokorného ducha a pokorné srdce, aby v tomto zbore, keď otvorí hriešnik dvere, aby nevidel nás, ale aby videl Teba, Pane, v mene Ježiš. Šéria rabakaja. Môžete sa otočiť na seba, modlite sa, žehnajte si. Bože, ja žehnám môjmu bratovi, aby bol pokorný, celou láskou, a Ty mu žehnaj, Bože, prosím ťa za moju sestru, aby ľudia na nás videli Boha, aby na nás nevideli pýchu, aroganciu, ale lásku, plný ducha. Aj tam, bratia, prosím, rýchlo, bež ku niekomu, modli sa, nehanbi sa. Nezabudni, že tvoje slova sú žehnajúce slova, plný ducha. Žehnajte si. Bože, prosím ťa za lásku, za pokoru v našom srdci, v tomto zbore, Pane, aby prišla tvoja láska, odpustenie, Pane, halleluja. Sláva Ti, Pane Bože, svätý Ježíš. Si svätý, modli sa, žehnaj, žehnaj. Gora vašaja, neba mama vašejdera vakaja. Ty si svätý, Ty si svätý, nikto nie ako Ty. Halleluja, halleluja, para rastu mirode, a šasti miroda. Ty si svätý, Ty si svätý, môj Pán. Halleluja, halleluja. Ty si môj vyšený, Pane Bože. Sláva Ješua, sláva Ješua. Ďakujem Ti, Pane, za tento čas, že som tu mohol prísť. Poženám mojim bratom, moje sestry. Ďakujem Ti, Pane, za Michalovský zbor. Ďakujem Ti, Pane, za vernosť, za to, že tu sú ľudia, ktorí ťa milujú. A ja vám žehnám, aby ste zostali verní Pánovi, aby ste neutíkali, aby ste neodišli od Boha. Žehnám stabilitu, aby bolo pevná ve menu Ježiš, aby viera Boha vo vás neochabila, ale práve naopak, aby ste rástli Pánovi a milovali Boha. Toto vám žehnám, aby ste milovali a opúšťali. Halleluja, sláva Pánovi. Toto sa dneska má na srdce, nech vás Pán mocne požehná. Dneska bude vo Vranove služba o 4:00, príde pastor Peter Korotvička, bude kázať o manželstve. Kto by chcel od vás prísť, bratia, u nás vo Vranove dneska o 4:00 ste vítaní, dvere máte otvorené. Boh vám požehnaj.